Do domova seniorov prišli televízny štáb a sa pýtajú tých seniorov, že prosím, točíme taký program o cestovaní v čase, že sa chceme opýtať, že v akom období by ste chceli žiť? No tak ja by som chcel žiť pred 100 rokmi. To je. A prečo? Chcel by som spoznať svojich predkov. A tak, no, to je výborné. A vy, nech sa páči, vy by ste v akom období chceli žiť? Ja by som chcel žiť o 100 rokov. Som vedel, ak sa bude. Fajn. A vy? Ja by som chcel žiť teraz. Jo. To je taký vtip. Neviem, čo mám. No. Ja by som chcel žiť teraz.